Kto ste a koho hľadáte? Ale viete čo, náš mladý tady po svete a videl krásnu holubičku. Všimol si, že tá holubička nejak priletela tu na zamok a mysleli sme si, že je v tejto komnate. Pýtame sa preto vás, že či náhodou ste ho tu nevideli. No, holubičku nemáme, ale pozrieme nejakú mladú nevestu pre Ivana. Súhlasíš? Tak pozrime. Tak poď. Fú, tak toto už je no. Ivo, musíte asi. Viete čo, akože krásna je, ale myslím si, ja si myslím, že máte ešte aj krajšiu. Aj Savana je dobré, si myslím. Pozrite sa, že to je krajšie. No skúste sa pozrieť krajšiu nevestu. Krešli sa pozrieme. Ďalá šanca. Ale vyberajte Ivan krajšiu. No, Ivan, čo povieš? Tak to už je lepšie. Ako pekná je, ale myslím si... Že není to tá naša. Nie? Ale Čo sme veď aj videli. tu. Tak skús sa otočiť. Prichádzať. Nie? Isto nie? Nie. Aj svetlé šaty má. No ale biele to nebudú. Aha. No tak dobre, tak A nemáte niekoho nevniť, nemáte niekoho. Vidíme? Dobre. Pozrieme. Môže byť? Tereska. Ja. Tak inak nedáte. Vymeníme. Dobre. Tak sme vymenili. Dobre, to dobrá. Dobrá. Není zlá. Lepšie už není. No a čo tá naša holubička? Kde je tá naša Holubičku nevesta? nemáme, ale nevestičku pre Ivana máme. No skúste ju priniesť. Uvidíme, či je to ona. Ivo, je to táto? Presne, tá. Táto To môže je byť. naša nevesta? Áno. Táto už môže byť. Áno, to môže byť. Môže byť? Našli sme si ju. Váš spoločný život je nekonečný, aby vás nikto nikdy a nič nerozdelilo. Vy ste šťastní, zdraví, mali život Božieho požehnania. My vás milujú ľudia a my ľudí. Nech vás Pán Boh žehná týmto chlebíkom. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Oj si daje Mírka na bielu lávočku. Chyliť pred vami svoju hlavočku. Hlavočku chyliť, prosiť odpuštění. Ide si pojivka bomu udeže. Ľubejky mi ňaňku i mamko ľubenka. Povinčujte vlmi šťastlivého dobienka. Idi naša Mírko v časnú hodinočku, preved si mužička v našu hodinočku. Do vinčania jedno a z vinčania dvoje. Radujte sa, rodiče, bo vaše sú doby tvoje. Nesanú Ivanku trepitku zelenú, bo je za ňu dostal šumnú mladú ženu. Nesanuj Mirečko vinka zeleného, dostala za ňoho mužička dobrého. Молодята naše, jako выбравливо, будьте же будьте цілий вік щасливі. Hej, mamičky,
Tak, drahá Miroslava, drahý Ivan, vítam vás tu na Viklianskom zámku spolu s vašimi príbuznými a priateľmi. Dnes ste sa rozhodli pre taký veľmi významný krok vo vašom živote. Rozhodli ste sa vstúpiť do manželstva. Podľa učenia katolíckej cirkvi je to sviatostný stav, čiže je to taký stav, ktorý prináša veľa požehnania a Božej milosti do vášho života. A tak vaša spoločná láska, ktorá, ako som sa dozvedel z našich stretnutí, už trvá niekoľko rokov, dostane nový rozmer. Jej súčasťou sa stane aj Boh a jeho láska. A tak vás tu pekne vítam. Prajem naozaj veľkú radosť tejto obrovskej slávnosti a vítam aj vás všetkých. Zasnubuje sa Boží služobník Ivan, Božej služobníčke Miroslave, v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Zasnubuje sa Božia služobníčka Miroslava Božiemu služobníkovi Ivanovi, v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Ženich s nevestou dajú ruku na evanjeliár spolu. Kňaz prikryje symbolom kňazskej moci epitrachilom. Ja, Ivan, beriem si teba, Miroslava, za manželku a sľubujem ti lásku, vernosť, manželskú úctu a že ťa neopustím až do smrti. Tak mi pomáhaj, Bože, jediný vo Svätej Trojici a všetci svätí. Ja, Ivan, beriem si teba, Miroslava, za manžela a sľubujem ti lásku, vernosť, manželskú úctu, manželskú poslušnosť a že ťa neopustím až do smrti. Tak mi pomáhaj, Bože jediný vo Svätej Trojici a všetci svätí. Čo Boh spojil, nech človek nerozlúčuje. Korunuje sa Boží služobník Ivan pre Božiu služobníčku Miroslavu, v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Korunuje sa Božia služobníčka Miroslava pre Božieho služobníka Ivana, v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Pane Bože náš, korunuj ich slávou a cťou. Pane Bože náš, korunuj ich slávou a cťou. Pane Bože náš, korunuj ich slávou a cťou. Yeah.
Vidím to tak, že budete potrebovať pomocnú silu do domácnosti. Najlepšie to istý robotický vysávač.
Milníkom je napríklad narodenie dieťaťa. Keď prichádza do rodiny, ten darček si vlastne nevyberá, ani neznámy čas umierajúceho života. Je požehnaním, že sa taký dobček narodí, ak sa taký dobček narodí, a lásky pamäťa. Ja vám to želám. Nie o nič menšie a významné. Milník je aj vstup manželstva. Ja si ho vnímam ako akúsi veľkú bránu, ktorá rozdeľuje, bude rozdeľovať, ako už rozdeľovala vaša časť na ten prvý, ktorý sa učíta od toho narodenia až do vstupu manželstva. Tomuto prvom období je to vlastne hrozná malé osobnosti, ktorá sa učí, snaží sa niečo ukázať, zájať si prehľadať si svojich priateľov. Nadvezuje text tej proste užívať si. Proste využívať si slovo, ktoré má. Tá druhá časť života, to je práve z ktorej je tá, keď je už dospět a už dospět. Dospět do svojej, pretože si vybrali život z manželství. Dobro lásky a pozor. Dovolte mi, aby som vám vysvetlil ešte niekoľko priania. Moje priania a želanie, aby sa tento deň, ktorý tu mám teraz prežívať, stal jeden z tých najkrajších dní v našom živote. A môžem takto ešte zdôrazniť, aby ten nasledujúci period a každý ďalší bol minimálne tak krásny a tak láskyplný a tak pamätný ako dnešný. Teraz ma niečo napadlo. Zažil vám ešte jednu vec. Žite tak, aby ste v živote už nemuseli nikdy hľadať štvorezné šťastie. Viem, že sa ľúbite. Sledujem to už pomaly 6 rokov. Vašu prvú zaľúbenosť, vaše prvé pohľady, oči tu nevyskočili až po dnešný deň. Teraz vidím, že tá láska dozrela. A vidím, že aj vy ste dozreli. Že už hovoríte o inom. Hovoríte o tom, čo bude v práci. Čím chcete byť. Ako budete postupovať. Uvedomujete si, že ten život len životiny naozaj je dobrý. Teší ma to. Teší ma to, že ste si uvedomili, že s láskou sa o mnoho prešli. Ale vždy je niečo, čo je pochváľa. Niečo, čo je pochváľa. Ja to vám chcem pripomenúť, že manželstvo takisto budete musieť byť ústretovaní, tolerantní, strážať sa voči sebe z úctou. A k tomu dáte svoju lásku, niekto dáte manželstvo. Mnohí tak vidíme. Chcem vám povedať ešte jednu veľmi dôležitú vec. A to, že všetky šťastie. Ďakujem. Dovolte mi, aby som sa vám všetkým poďakoval v mene svojom ako svadobného otca aj v mene mladomanželov, že ste prijali pozvanie zdieľať tento deň s nami všetkými, hlavne s mladomanželmi. A ja chcem vyjadriť jedno presvedčenie, že mladí budú spomínať na tento deň ako na najkrajší do konca života a spolu. A zdravie. Takže priatelia, a teraz
Je to trochu post-mortem príhovor a ja sa predstavím. Ja som Michal, som svedok Ivana a s Ivanom sa poznáme už nejaký piatok, konkrétne 986 piatkov, čo predstavuje zhruba 19 rokov. S Ivanom sme boli spolužiaci, susedia a spolu sme vyrastali. No a keď Ivan potreboval študovať dve vysoké školy na to, aby sa naučil, že Mirka, jeho spolužiačka, je pre ňoho tá pravá, ktorú by si mal zobrať za ženu. A ja som veľmi rád, že to takto skončilo, pretože keď som videl to, ako sa Mirka správa k Ivanovi a ako si spoločne rozumejú, či už na nejakom bežnom živote, alebo aj keď sme šli spolu na dovolenku, tak som vedel, že ten vývoj, alebo ten ďalší krok ich vzťahu je presne ten dnešný deň a z celého srdca im želám, aby im to vydržalo do konca života a blahoželám im k sňatku. Milá Mirka, milý Ilko, ctená rodina, milí priatelia. Dovoľte aj mne ako mamke Ilkovej povedať pár slov. Dnešný deň je mimoriadne krásny pre nás všetkých, ale hlavne pre Mirku a Ilka. Vidím, že vo svojom vnútri sú plní očakávania a sú zvedaví a určite si hovoria, aké to bude ďalej a čo bude ďalej. Začínajú nový život spolu ako muž a žena. A to je to hlavné. Chcem im popriať veľa šťastia, veľa lásky, aby stále mysleli na to, že akékoľvek rozhodnutie urobia, už to bude rozhodnutie ich dvoch. Aby každý deň urobili jeden pre druhého niečo pekné. Aj obyčajný úsmev na tvári robí zázraky. Dlho som rozmýšľala, čo im popriať. Čo je také dôležité, čo si ja myslím, asi to, aby svoje sny a plány si nenechali nikým sňať, pretože oni budú zdrojcom svojho šťastia a svojho života. Ak budú mať deti, verím, že áno. Chcem im povedať, nikdy nezabudnite na seba, že ste najdôležitejší človek jeden pre druhého. Nezabudnite na pekné chvíľky po dvojici. Nezabudnite sa smiať, byť veselí, pretože tam, kde sú šťastní rodičia, sú aj šťastné deti. Takže prajem vám veľa šťastia, veľa lásky. A keď budete čokoľvek potrebovať, som tu pre vás. A teraz už posledná vec. Mne pripadla taká milá povinnosť. Totižto my sme dodali dostali, keď sme sa brali s pani manželkou, také vzácne ruské rybičky, ktoré sme nazvali putovné. Takže každý, kto sa v našej rodine vezme, ich dostane do daru, musí si s nimi povinne pripiť a je povinnosť takú, čiže nás navštíviť a spoločne sa s nimi popiť. A ako, aby na to nezabudli, tak celú svadbu tento úžasný skôs bude zdobiť svadobný stôl a pripomínať im, kedy, ako komu môžu spýtať gratis, aby vyšli. Takže na zdravie.
dobrá. Poriadne. A nech vám robia radosť ako nám. Ešte aby som nezabudol. V domácnosti musia byť vystavené, udržiavané na viditeľnom mieste, že pokiaľ príde návšteva, musia ich vidieť. Všetko. Nech sa páči, dobrú chuť prajem. Na zdravie. Milí manželia, dovolte mi pozvať vás na tanečný parket, pretože v tejto chvíli dáme si vaše prvé mladomanželské solo. Takže nech sa páči, tanečný parket je váš.
mi svoj zlatý vienok z hlavky zňac, alebo chceš hlavku šťac? Môžeš. To ťa budú čepiť. Včera bola dievka, včera bola dievka, dnes je žena. Na zelenej lúke strom košatý. Na zelenej lúke strom košatý. Včera bol mladenec, včera bol mladenec neženatý. Včera bol mladenec, včera bol mladenec neženatý. Takže otázka znie, že nakoľko si ju oceníš, ale musíš individuálne, nakoľko akože každý sme individuálne sebecký. Počkaj, ale dámske čižmy na čo? No ale to sú svoje nevesty. No tak ale aj nevestu chcem. Dámske popanky, dámske čižmy, vieš. Bez nevesty neberiem čižmy. No milý môj, ty si nevestu odniesol, kam si ju dal, to už je tvoj problém. Oženil si sa, podpísal si, rob si s ňou čo chceš, my chceme peniaze za čižmy. Alebo fľašu. V tekutom stave sa môžeme dohovoriť. Povedz, koľko dáš za jednu? Koľko by ste chceli? Koľko litrov za jednu? Koľko za jednu? Povedz. Pol litra. Pol litra? Za jednu? Za jednu? Toto máš, ideme. Aj, máš pravdu. Ideme. Počkajte, no. No povedz, čo dáš? Naša ponuka? Naša ponuka 1,4 litra za jednu. 1,4? No tak akože chlapci. Chlapci, no tak ako 1,4 litra. Za jednu? Za jednu? Za jednu. Ale ako žena, vytančená. Baťa. Nedaj, originál Baťa, made in Čína. No. Toto je fakt odrežu. Nehádaj sa. Musím pohľadať, ale dobre teda. Môže byť? Dobre. A viete, že ste tu vy, tak 1,5 za jednu. Tak to si prerobil, ešte si tam dal viacej. No však že ste to vy. Ale bavíme sa o litroch, nebavíme sa o proste. Kamarát. Ja som kamarát. Dobre, vynikajúce. Sedí vec? Díky moc. Ruku na to. Tak by ste si podali. Utekaj. Utekaj po pálenku a to nie sa tam. Môžem? Môžem.